vítajte v dnešnom videu. Ak ste tu noví, tak ja som Luisa a práve sledujete video, ktoré je súčasťou môjho adventného kalendára, čo znamená, že od 1. do 24. decembra si odo mňa nájdete video každý deň. A pokiaľ nechcete zmeškať ani jedno z nich, tak určite dajte odoberať môj kanál tam dole tým červeným tlačítkom. A ak chcete dostať upozornenie na každé video, tak určite kliknite aj ten malý zvonček, ktorý vám vyskočí potom, ako dáte odoberať môj kanál. A taktiež sa nezabudnite zapojiť do giveaway, ktoré ešte stále prebieha a je to prvé video z adventného kalendára. A bude taktiež linknuté dole pod týmto videom, takže sa určite choďte na neho pozrieť a zapojte sa. A dnes tu mám pre vás toto posledné vianočné líčenie, ktoré je trošku bláznivejšie ako bolo tie predošlé, ale kamarátka mi poslala jednu fotku pred pár dňami, čo bola veľmi podobná tomuto. A dávam ju tu niekde na obrazovku, aby ste videli. A páčila sa mi veľmi, tak som si zobrala z nej inšpiráciu a pokúsila som sa vytvoriť niečo podobné. Takže ak chcete vidieť, ako som sa takto nalíčila, tak pozerajte ďalej. Takže aj dnes budeme používať trblietky, takže začneme s očami a najprv si naniesieme podklad. Môj obľúbený Too Faced Shadow Insurance. A hneď potom si vyplníme obočie s ceruzkou od Essence. Všetky farby pekne vynikli, použijeme túto bielu ceruzku od NYXu. A teraz bielu ceruzku si len prejdeme transparentným pudrom. Teraz na celé vrchné viečko si nanesieme túto červenú z palety od BH Cosmetics Smoky Eyes. Naniesieme ešte trošku tej bielej na spodok, aby nám vyniklo to ďalšie, čo budeme pokračovať. A taktiež ho len prejdeme s transparentným pudrom. Takže teraz si vezmeme túto ceruzku od Puppy vo farbe číslo 3 a potiahneme si ju tak do šikma pekne von. A na prehlbenie tej zelenej použijeme aj túto ceruzku od NYXu a volá sa Sparkle Green. A na to, aby sme mali tú linku ostrú tu na konci, tak použijem maličký štítec. Aby sa nám zelená linka nerozmazávala, tak použijeme takúto svetlejšiu zelenú na vrch. A teraz prejdeme na tie trblietky a použijeme lepidlo na trblietky od NYXu a taktiež červené trblietky na horné viečko. Odprašíme všetky trblietky. Natočíme si myhalnice. A nanesieme si špirálu.
make-upu som si hodila nejaké dramatické myhalnice, čo sa nám nepodarilo odstrániť so štecom, tak môžeme odstrániť s lepiacou páskou z tých tablietok. Naniesieme si tekutý make-up od Maybelline. Pod oči použijeme korektor od NYXu. A celú tvár zafixujem pudrom od Maybelline. Lícne kosti zvýrazním týmto tmavším pudrom od Sleeku. Vrátime sa naspäť ku tej červenej a trošinku blendujeme aj popod očí. Do budúceho kutíka si hodíme túto bielu z palety My Little Pony od Colourpop. Na rozjasnenie pod obočím použijem túto matnú bielu. Na rozjasnenie celej tváre použijem tento odtieň z palety rozjasňovačov od NYXu. Tieto zelené linky vlastne majú naznačovať ako vianočný stromček, takže ako vianočné guľa na stromčeku použijeme takéto malinké kamienky a prilepíme si ich tam s lepidlom na myhalnice, takže vyželajte veľa šťastia. Takže vezmem si taký maličký štetec a s druhou stranou jeho si naberiem trošinku lepidla, trošku viacej ako trošinku, a naďúbkam si. Vykreslíme červenou ceruzkou od MACu vo farbe Cherry a pery vyplníme rúžom od MACu vo farbe Really Blue. A keďže už sme celé vyligotané, tak prečo si nevytrblietať aj pery? Takže na vrch naniesieme tie isté červené trblietky, ktoré sme dávali aj na oči a prilepíme ich lepidlom od NYXu. Sa inšpirovali týmto trblietavým líčením a že vyskúšate niečo podobné aj vy. Ak áno, tak určite mi dajte vedieť buď na Instagrame alebo v komentároch tuto. A taktiež nezabudnite dať tomuto videu palec hore. Môžete ma nájsť aj na týchto sociálnych sieťach. A pre dnešok vám ďakujem veľmi pekne za zhliadnutie a ja sa s vami uvidím zajtra. Majte sa!